Także masz różowy z pielęgniarką, prawda? Kolikami si zvrstnú, to dobre? Myslela si, že sa schováš? Prosím ťa, nechaj nás. Ahoj, Šimonko. Ahoj, Šampi. Ideme domov. Nie, my nikam s tebou nejdeme. Povedal som, ideme domov. Nemáš na to právo. Pusti ma. Kam mi bereš moje dieťa? Povedal som, ideme domov. Pusti ma. Budeš robiť to, čo ti poviem ja. Nie, nikam s tebou nejdem. Si moja žena, rozumieš? Všetko som povedala na polícii. Zavrú ťa.